Mnohí si budú ťukať na čelo a mnohým to vyčarí úsmev na tvári, ale za nevedomosť sa netrestá ani sa na ňu neumiera. Keď už hovoríme o americkej politike ako takej, treba si ujasniť, kto ju v skutočnosti riadi. Všetci vieme a všetci žijeme v predstave, že história je niekde napísaná a že všetko je tak, ako sme sa učili v školách. Každý máme nejaké tajomstvá, či už pred rodičmi, kamarátmi alebo dokonca medzi partnermi. Myslieť si, že vláda a naši politici nám povedia všetko, je rovnako naivné, ako čakať od neverníka, že sa sám od seba k nevere prizná. A teraz k veci, o čo tu ide. Spojené štáty americké od polovice 20. storočia utajujú informácie o UFO v režime prísneho utajenia dlhšie ako polovicu storočia. Utajenia aj za cenu ľudských životov. Niekoľko druhov mimozemšťanov prebralo kontrolu nad ľudstvom za účelom zredukovať počet obyvateľov Zeme, zmocniť sa všetkého bohatstva, zlikvidovať súčasné náboženstvo a prevziať kontrolu nad celým svetom, ale tak, aby sa ľudstvo nedozvedelo, o čo tu v skutočnosti ide. Skrývať sa za ľudských politikov a falošný pocit demokracie, ktorá v skutočnosti nemá nič s demokraciou spoločné. Tajne sa stretávať s mimozemskou rasou a na rôznych schôdzkach a klamať občanov, že všetko je v poriadku. Hovorím to preto, lebo mnohí sa pýtajú, prečo by mal niekto dôvod utajovať existenciu mimozemšťanov, keď existujú. No asi preto, aby nedošlo k masovej hystérii a keď má niekto bočný úmysel, tak jeho cieľom nebude hovoriť pravdu, ale klamať. O tomto fakte, čo sa tu v skutočnosti deje, vedia len najvyšší predstavitelia. Určite o tom Obama vie, zopár amerických politikov, nejaké postavy v tieni americkej politiky. Určite o tom vie aj kancelárka nemecká Merkelová. Určite o tom vie aj Barroso s pár poslancami Európskej únie. Ale všetko je to tak prísne tajná záležitosť, ako som už spomenul. Je to tajomstvo, ktoré je kryté ľudskými životmi, čiže keď si niekto poriadne nezahryzie do jazyka, môže byť zavraždený. Neviem, ako to všetko skončí, lebo nie som jasnovidec, ale najpravdepodobnejší scenár bude ten, že padne svetový poriadok, tzv. New World Order, a až potom sa ľudstvo dozvie pravdu, kto v skutočnosti sme a odkiaľ sme prišli.